Ďakujeme aj sponzorom, poviem len, že Bohu známym, aby som náhodou na niekoho nezabudla. Ďakujeme trénerom, že to s nami vydržali celý rok. Baník Trenica! A kto ho vedie? A kto ho vedie? Ďakujeme. No a sme sa snažili vám odovzdať túto s trénerom všetko, čo sme si naštudovali, nové veci, čo sme chodili po seminároch, aby ste sa zlepšovali, aby ste mali z toho, čo robíte, radosť. Lebo to je základ tohto športu, mať radosť z toho, čo robí. Potom mám ešte k rodičom. Chcel by som povedať, že takisto im ďakujem za spoluprácu. Aby ste ukázali, že futbal hrať viete, rodičom, to, čo povedal kolega. Ďakujeme za celý rok, že ste nám boli nápomocní. A ďakujem aj môjmu kolegovi Vladovi. Trénera roka 2018-2019, a neuveríte, vyhral to Vlado. Vlado, Vládko Jakubis, aj Vládko Šuník, boli dva miesta. Keď vás med bude trápiť, prídite sa kľudne napiť. Ak budete hladní zasa, nachystané máme prasa. Ako to zvykom býva, máme tu aj súdok piva. Ak by už chcel niekto padnúť, na trávnik si môže sať. Poprípadne nám. Ďakujem vám za všetko, že sme sa takto tu zišli. Jakubi Šimon. Maťo Šimko. Yes. Mišiak. Mišiak Šimon. Ďakujem.
Lepšie to už nebude. Ale vážne, no. Ešte teda posledný.